Dobrý deň vám želám. Moje meno je Kristína Ilasová a som majiteľkou online magazínu Woman Man, ktorý vám chcem týmto predstaviť. Koncept Woman Man je na mediálnom trhu absolútne jedinečným formátom. Využíva totiž formát, ktorý má špecifickú štruktúru, článok, videoreportáž a virtuálna 3D prezentácia. Magazín Woman Man vám ponúka jedinečný spôsob reklamy a prezentácie produktov a služieb vašej firmy. Umožňuje vyhotoviť komplexný balík internetovej reklamy, a to PR článok v neobmedzenom počte znakov a strán, videoreportáž v požadovanom časovom rozsahu, rôzne typy súťaží, promo na sociálnych sieťach ako Facebook a Twitter, výrobu 3D virtuálnej prezentácie služieb a produktov a v neposlednom rade aj e-mail marketing. Woman Man nie je na mediálnom trhu úplný nováčik. Magazín odštartoval svoj internetový život na jar roku 2010 a jeho cieľovou skupinou sú ženy, ale aj muži. Magazín vychádza v pravidelných mesačných intervaloch s priemernou čítanosťou 65 000 reálnych užívateľov. Cez nás získate osobnejší kontakt s čitateľom a vašim potenciálnym zákazníkom a cez unikátne 3D panorámy spozná každý klient vaše služby, produkty, prípadne vaše priestory online. No a na záver vám chcem dať do pozornosti absolútnu novinku. Woman Man si môžete stiahnuť aj cez Apple aplikáciu iTunes. Ďakujem za váš čas a teším sa na spoluprácu s vami.